Keď vám začne horieť firma, takto by si mal postupovať. Poprvé, to, že vo firme horí, zistíš takto. Niekto kričí alebo sa spustí EPS-ka alebo sirena. To je signál pre teba, že máš ísť rýchlo von. Po druhé, hneď ako zistíš, že je požiar, opustíš budovu a ideš na miesto zhromaždenia. Každá firma ho má takto označené. Na mieste sa porátame a zistíme, či nám niekto chýba. Ak áno, tak to nahlásime hasičom. Ďalej sa dozvie od zodpovedného zamestnanca typ prevádzky, miesto požiaru a ide do akcie. Tu rozhodujú sekundy. A takto vyzerá cvičný požiarny poplach. Vieš, ako často by si ho mal vykonávať? Minimálne raz za 12 mesiacov. A tu v Optotune ho vykonávajú pravidelne a častejšie. A nie preto, že musia, ale preto, lebo chcú. A záleží im na zamestnancoch. Cvičný požiarny poplach nie je hra, Trimone to robíme preto, aby ste boli pripravení.